Milí snúbenci, vstupujete do manželstva, v ktorom budete mať rovnaké práva a povinnosti. Ak sa rozhodnete mať deti, čaká vás aj krásna úloha a poslanie rodičovstvo. Pýtam sa vás, ženích Richard Koukal, či vstupujete do manželstva s prítomnou nevestou Petrou Kalickou? Áno. Pýtam sa vás, nevesta Petra Kalická, či vstupujete do manželstva s prítomným ženíchom Richardom Koukalom? Áno.